Čaute cestovatelia, poznáte niekto túto chatu? Kto áno, nech napíše do komentára, kde sa to nachádza. Je to na východe Slovenska. Veľmi pekná chata, veľmi veľa atrakcií tu je. V lone prírody fakt je to mega pekné aj pre deti. Je to urobené, nech si dosť prácu pustím. Je to, jak to dobre vyzerá. Čiže určite odporúčam zájsť tu, robia to aj firemné akcie všelijaké. A napíšte mi do komentára, kto vie, kde to je. Keď nebudete vedieť, napíšem, mám nejakú bližšiu indíciu, kde sa to nachádza.